Ale ono je to celkom dobrý spôsob, lebo ja teraz, keď sme boli raz v nejakom meste vystupovať, tak sme boli v jednom obchodnom dome a tam ja som išiel za tými na informáciách a tiež som povedal, že prosím vás, stratil sa mi môj syn, 6-ročný Tomáško Hudák, mohli by ste ho zavolať? Že rodičia ho čakajú, Tomáško Hudák. Juj, to je dobré. Ďakujem, Mišo, to je dobré, to vyskúšam. Ale viete, čo chudák to je? Ja chudák. Prepáč. To Mišo, ja som povedala chudák. Že to predstieranie je beh na krátku trať. To nemôže, ako dlho to môže vydržať. Ale ja mám naozaj dlhé roky už dobrého priateľa tohto typu. Má svoju ženu, veľmi ju miluje, čo chápem. A ona je zaťažená na také dary lepšie a značkové veci. Rada, tak, aby to bolo vidno, čo to má za tričko. Ona je takýto typ. No a on, keďže ju má rád, tak jej, no. Tak občas mu už aj požičiam, ale vráti vždy samozrejme. Ale teraz už ma fakt naštval, hovorí, že majú také výročie a chce jej niečo kúpiť také akože drahšie a zase, že či by teda som mu nepožičala, hovorím, Mišo, ale už ma fakt štveš. No tak nemôže, tak kúp nejaký slušný náramok, hej, tak nemusí byť najdrahší na svete a keď už si potrpí na tie značky, tak ja ti dám takú vysačku doma, nájdem, tak to k tomu pripneš a bude mať značkový náramok. No, tak sme tak aj urobili, on sa mi potom dlho neozval, tak som mu ja volala a hovorím, no čo je, tak čak, ako to dopadlo celé? A on hovorí, vieš čo, ani, ja som ti ani nechcel volať. Ani mi to nepripomínaj, ty si mi k tomu náramku dala vysačku spod prsenky. Tak chudák, no. Ale to ľudia robia, aby ste vedeli. Aj si prešívajú také, že aby to bolo značkové. A hovorím, kamarátka, keď zakvačíš ten kabát, ako vidno znútra, že aká to je značka. Veď to nevidno. A ona, ja si ho vešiam opačne. Chápete, že si zavesí takto kabát, aby bolo vidno, že? Ale však to v 90-kách poprední slovenskí moderátori si schválne nedávali preč vysačky z Hugo Bossa, alebo Ježiš, z čoho na oblekoch. Však toto bola éra sedlačiny príšernej. A UV filter. To je dobrá značka, nesmejte sa. UV filter je výborná. A keď podľa mňa rada pre vás aj všetkých, že podľa mňa najlepší spôsob, ako ušetriť peniaze, je zabudnúť, kto vám ich požičal. Ale čo ale v podstate neplatí v prípade banky, lebo tá zase ti ale požičia peniaze, až keď dokážeš, že máš dobrý príjem a vlastne tie peniaze vôbec nepotrebuješ. To je inak takže dobrá blbosť, fakt. Ja napríklad viem, že budem, keď budem starý, budem žiť z úspor. Takže čo budem robiť na druhý deň, netuším, ale no, ja len veľmi krátko k tomu, že ja som prestal napríklad práve kvôli tomu chodiť do butikov takých tých drahých, lebo ja ako človek, ktorý, akože tam príde človek a ty chvíľu hráš tú hru, že predstieraš, že máš na to. Že na to máš. A potom zistíš, že oni vypiekli s tebou, lebo oni nedávajú cenovky na ten tovar. Čiže ty si niečo vyberáš a páči sa, áno, páči sa mi toto. A medzi sa snažíš nájsť tú cenovku, kým, lebo vidíš, že ona ti už, ona už začína vyťahovať ten baliaci papier a ty, že kurčný šopa, kde to je? A potom príde, no tak ja vám to zabal. Je to presne vaša veľkosť. A ja, že a už tak v hlave rozmýšľaš, koľko mám na tom účte, nech nebude prúser. A teraz si to tam uloží a hovorí, no tak bude to 284. A ja, že za túto tričku? Ono, áno, to je, dokonca zľave máme teraz, 30% išlo dole. A ja si robím, že ježišmaria. A teraz tam akože stojíš a vyťahuješ tú kartu a vidíš, ako ju dávaš, a to nechytí a ty ešte stále nechceš pustiť. Ešte dúfaš, že jej zazvoní telefón, že kolegyňa niečo, a ty vtedy ujdeš alebo niečo. No. A takto potom prídeš domov a ešte celú zase myšľaš, jak to ja vysvetlím mojej žene. Že to jak je to tričko, hej. No. Takže ja odtedy nechodievam. Ja ho mám. Odtedy ja nechodievam do butikov a nechoďte tam ani vy, lebo všimli ste si, keď idete okolo butikov, tam nie sú predavači. Oni sa schovávajú, aby ste vošli dnu a to je pasca. A jednak ho už poznajú, tak vám povedia, Ježiš, toto je ďalší hudák. To je zase to.
Ale oni to tak majú, že ona príde za tebou a povie ti, dobrý deň, som Andrea, keby niečo potrebujete. Hovorím, ako sa voláte, keď nič nepotrebujem. Ale ja, toto tak pozna- to sa dá ešte takto riešiť, že keď sa ti zdá, že veľa pýtajú, tak povedal, tak málo, taký šmejt, a to ti nebudem kúpovať. Podľa tohto spoznáš drahý obchod od lacného, že podľa toho, že keď dovnútra vôjdeš, či ťa niekto pozdraví a že či k tebe podíde. Lebo keď k tebe ten človek podíde a pýta sa, no tak s čím vám pomôžem, treba utekať, to bude o jednu nulu drahšie, ak v tom, kde na teba úplne kadia. A tá chôdza, ak vychádzame von, previnilo, keď sme nič nekúpili, to je také, to je strašné. Odchod hanby. Odchod hanby, no. A nech ma nikto nevidí. Olga, nám sa to v rozličnom tovare nestalo. Ja, ale ja mám pre vás na to fintu. Ja robím to, že už keď sa tam cítim blbo a som tam jediný v tom butíku a si vravím tak odísť len tak ostentatívne, tak vždycky zahrám takéto, že haló, Jožo? Áno, jasné, počkaj, Ježiš, vy si vonku, prepáčte, musím. A odchádzam. Ježiš, aké dobré rady sme poskytli, nie?